Už 20 rokov pôsobí v Holíči klub výtvarníkov Genesis. Okrúhle jubileum sa jeho členovia rozhodli osláviť spoločnou výstavou. V piatok 8. novembra ju otvorila slávnostná vernisáž. V jej úvode i počas programu zahrali a zaspievali mužáci z Mikulčíc. O ďalšie spríjemnenie podujatia sa postaralo tiež hudobno-spevácké duo Miniband manželov Červinkovcov. Predsednička Katarína Vyskočilová v otváracom príhovore priblížila vznik a doterajšie aktivity klubu, predstavila vystavujúcich členov a ich dielo. Na vznik a začiatky novozaloženého združenia zaspomínal jeden z jeho spoluzakladateľov Michal Mach. Tá myšlienka bola jednoznačne u Jara Čárskeho, čiže my sme sa pri tom len akože zviezli a v podstate ja som sa zúčastnil asi prvých troch výstav. A takže určite Jaro Čársky bol takým otcom celého toho. A spolu samozrejme s pánom Kroupom, keďže pán Kroupa je taký tradičný holický umelec. Takže oni dvaja si boli takí hlavní, ktorí to zakladali, by som povedal. Za 20-ročnú činnosť, ktorá je obohatením kultúry v Holíči, ako aj za reprezentáciu mesta doma i v zahraničí, vyjadril primátor jubilujúcemu klubu verejné poďakovanie. Slová uznania a úcty jeho členom zazneli aj v príhovore župana Trnavského samosprávneho kraja. Obaja predstavitelia sa potom ujali milej úlohy. Slávnostným aktom, posypaním pilinami, uviedli do života kalendár na rok 2020. 12 listov v celofarebnom formáte prezentuje najnovšie výtvarné práce, charakteristické pre jednotlivých členov klubu. Výber toho najlepšieho či najzaujímavejšieho z tvorby ponúka i výstava nainštalovaná v priestoroch depozitu za Zámockou vinárňou. Vždy je čo ponúknuť, pretože každý výtvarník, či je to rezbár, či je to maliár, výtvarník, fotograf, vždy sa chce pochváliť niečím novým, niečím proste, čím by mohol každého zaujať, dáva tam všetku celú svoju dušu, proste celé ja, ako sa povie. V podstate sa venujeme len tomu, ako ja osobne, malovaniu olejom a tak, jak pán Chrena, ktorý mi je aj vzorom a nielen mne, ale aj ostatným členom, pretože on je naozaj umelec s veľkým U. Mám techniku a aj ostatní to skúšame špachtlou, pretože je to také pastózne, proste hmatateľné, je to proste taká dynamická malba. Hlavne príroda a veľmi dobré, keď v tom obraze môžu byť nejakí ľudia alebo nejaký kôň alebo nejaký živý element, ktorý to celé tak obohatí a vlastne zaujme toho pozorovateľa. Čiže nejaká kombinácia týchto dvoch elementov, ale takisto ma zaujímajú niektoré mestské motívy, hlavne napríklad Bratislavský zimný prístav je úplne skvelý, takže aj tieto mestské sú dobré, ale tak hlavne tej prírode sa venujem. Mojou túžbou a takým cieľom je venovať sa tomu profesionálne. Prvé kroky k tomu robím za posledný rok ostatný rok sa mi podarilo namalovať 70 obrazov popri práci, čo je celkom akože dobré. Cieľom je teda postupne možno, že skresať môj pracovný úväzok, keďže ja robím v IT oblasti a venovať sa tomu profesionálne. Okrem malieb, keramiky, drevorezieb či fotografií môžu návštevníci výstavy obdivovať aj výtvarné práce Edity Štefekovej, zhotovené zaujímavou a pomerne málo rozšírenou technikou, enkaustikou. Enkaustika to je vlastne malba voskom. Táto technika je známa asi tak 200-300 rokov pred Kristom a používali ju starodávne antické kmene. Je to roztapanie vosku za tepla, nanáša sa to na podkladový papier enkaustický, ale ja už som začala robiť aj na plátno, čo som dlho odkladala, ale to je asi všetko vývojom akože. Sú výtvarníci, ktorí robia enkaustikou krajinky, ktorí proste robia aj portréty, ktoré sú veľmi pekné, ale to už je taký vyšší level. Výtvarné práce členov holíckeho klubu Genesis si záujemcovia môžu prísť prezrieť zdarma v rámci výstavy na Holíckom zámku.
ktorá potrvá do 15. novembra.